Pozri si toto video a už nikdy neurobíš ani krok bez SPF. Moja mama prekonala rakovinu kože, preto by som vás chcela trošku o tejto téme edukovať. Toto sú miesta, na ktorých vzniká rakovina kože najčastejšie. Zvyknete si natierať ruky a prsty? Možno by ste mali začať, pretože to je jedno z najrizikovejších miest. A čo vaše uši? Takisto na nich zabúdate? Pamätajte, je to takisto koža a takisto je náchylná. Ak máš tiež tetovačky ako ja, nezabúdaj si ich natierať aspoň UV faktorom 50. Capital Soleil UVH Daily SPF 50 od Vichy je na túto aplikáciu veľmi vhodný. Tetovanie totižto môže absorbovať viac lúčov, čo môže viesť k poškodeniu kože. No a znamienka, tie sú obzvlášť citlivé na UV žiarenie. Preto aj v rámci prevencie odporúčam používať SPF, takisto ako aj na tvár. Tvár je moja každodenná samozrejmosť, no verím, že vám tieto tipy, kam aplikovať SPF, pomohli.